Takže, ako sa voláte? Ja som Lizo. Ja som Mičo. Igor. Johnny. Dobre, no a akého mesta ste? My sme z Prievidze. A aký oddiel ste? A zbor? My sme oddiel školení profesionáli a sme 14. zbor Prievidze. Aha, vy ste taký milí, že ste nám zavítali. A čo ste nám tu vôbec doniesli? Sme donesli betlémske svetlo. A k čomu to slúži? To je taký symbol toho, že sa na Vianoce spájame. Je to vlastne plamienok zapálený v meste Betlehem a priviezol sa do Rakúska a potom vlastne putuje cez Slovensko do Poľska, do severských krajín, do Čiech, všade po Európe. Takže... Aha, vy ste asi na to expert, nie? Dalo by sa povedať, no. No a ešte sa vám chcem opýtať, že... No koľko vám trvalo, keď ste sem prišli? Neviem, počkaj, pozriem. Tak, asi hodinu. Aha, ďakujeme, že ste boli ochotní sa s nami tak porozprávať a keby ste takí pekní a keby ste nás takí pekní, tak nám tak môžete navštíviť našu stránku www.zlatydraci.sk. Dobre. Pozrieme.